Už, vieš, okrem toho tam nie je ani napísané, či ležal alebo sedel. Je tam napísané len to, že mu bolo nanesený olej na hlavu. Že bol teda pomazaný. To môžeme ísť úplne naživo, kvapka oleja sa tam ešte nájde, keď nie skočím do auta po technicky. Volám sa Vlado. Mám 33 rokov. Venujem sa evangelizácii, zvlášť umeniu, divadlu, literatúre a práci s deťmi. Akurát som sa ho chcel opýtať, aké má pocity po pomazaní. Ani toto nebolo v scenári, vy sa mi tu všetci váľate, hádam, a ja začnem. Ráno sme si povedali niekoľko základných vecí o tom, čo dobrého pre nás urobil Pán Ježiš. Potom sme si začali hovoriť o základných veciach v divadle. No a máme tu dve skupinky a každá začala tvoriť svoj vlastný malý divadelný projekt. Sa smeješ a tvoj ocko skoro dostal infarkt? Paže! Čo bude? Čo je otco? Sa neusmieva, ešte dýcha. Pochádzajú z detského domova a o tom práve teraz hrajú, ako došlo k tej zmene, že už nie sú v detskom domove, ale dostali takú rodinnú bunku, kde už sú len 10 a kde je ich život taký oveľa osobnejší a kde sa cítia rodinnejšie. Neviem, či tak veľmi sa potrebujeme vzdelať, neviem, či tak veľmi potrebujeme rôzne veci, ale viem, že potrebujeme jazdiť na koňoch. Predstavte si, v každom chráme by bol jeden kôň, pre mňa za mňa aj drevený, taký na schodíkoch, aby aj teta mohla ísť. A potom by prišiel túto otec duchovný, aby toho človeka strčil z koňa. Lebo vidíte, keď Pavol spadol z koňa, pochopil Ježiša. V takomto pracovnom ovzduší pracoval náš mladý biblický Dávid. No, vyjdeš do vody! Takto ja žijem. Niekde ma chcú, niekde ma nechcú. Niekde ešte nevedia, že ma chcú. Čo to bolo teraz? Teraz bola havária. Toto je scenár druhej skupinky, ktorí si vytvorili úplne sami od prvého písmena až do úplného konca. Symptómom tejto scénky, ktorú sme spolu urobili, je symbol kolotoča. Keď on ide na aute, tak oni krúžia v kolotoči a keď jemu sa stane zranenie a stáva sa z neho alkoholik, tak sa 3-krát opakuje tá istá scéna. Hrozí mu transplantácia mozgu. Náš nový antitalent, Raňo Mojsej, sa ponúkol ako darca pre nový mozog. Úplne nenormálne je, že v každej farnosti alebo zbore máme nenormálne množstvo úžasných talentov. Úplne stačí len nakriatno, nabrať rukou. Aký je záujem o takýto spôsob evangelizácie po našich farnostiach? Malý, veľmi malý. Čím to je? Vôbec my, kresťania, sme za 1000 rokov od Cyrila a Metoda zabudli na to, že umenie a slovo bola prvá vec, ktorou sa tento národ evangelizoval. Ale teraz stáň a stoj na nohách. Vy ste absolventom teológie, nebolo jednoduchšie dať sa jednoducho vysvetiť za kňaza a takúto prácu robiť v rámci svojej pastoračnej činnosti? Žiť s Pánom Ježišom, snažiť sa ho pochopiť, robiť divadlo, robiť umenie. Mne sa zdá, že práve toto je pre mňa tá ľahšia cesta životom. Keby som robil asi čokoľvek iné, to by bolo práve to ťažké a nepríjemné. Dôležité je, aby som porozumel Ježišovi, aby som porozumel aj umeniu, aby to bolo naozaj dobré umenie, za ktorým sa bude dať vrátiť aj po rokoch, že to bude proste fajn vec, aby som sa za seba po rokoch nehanbil. Vidíte, ako sa ťažko hýbu biblické dejiny? A domov? Ale... Prepána, ale nohami. Srandovný, takoho nám treba vše.